Čaute ľudia, si tam môj videa a dnes je to video presne po 3 mesiacoch, asi to je viac, neviem, je to asi po 3 mesiacoch, ale co jsem tu robil na Aircrafte, si nevedeli, tak se koukni na můj Instagram. Na Aircrafte jsem byl docela aktivní a dnes se koukneme, co jsem spravil všetko na Aircrafte. Takže na Aircrafte jsem si spravil svou novou base, tady má svou výpekárnu 3000, ktorá sa za chvíľu zničí, ale to je jedno. Tu máme čestky, tu máme slovenskú vlajku. Žiaľ slováci vypadli, takže smutné. Máme mobtrapku, tu máme tady toto. Keď si sa pýta, prečo tady bambus, má to jeden dôvod na jednu brigádu. A toto je, čo som tady postavil, áno. Je to moja nová base, áno. No, ale to není jediné, co vám chcem ukázať v tomto videu. Ale toto video o tom, že proste dostal jsem brigádu od Rabbita. A ta brigáda zní, že on chcel postavit hrad. A ten hrad, on měl taký svůj zámek. Alebo taký hrad, dalo se povedat. A on ho nestihl dokončit. Protože on ho dokončoval 1 rok. A prostě to nezvládol dokončovat, protože to bylo strašně moc za něho, neľúbilo sa mu to. Dal mi brigádu za nějaké velké penížky, aby som mu zničil ten hrad a postavil nový. A dnešné video není len o tom, že vám tu budem 4 moje stavět. Ale toto video je informácia o tom, že som neskončil na YouTube a budem natáčať. Ale musím sa do toho uchytiť, pretože YouTube ma prestal baviť, neviem proč. Že je to veľmi smutné, ale ešte nezrušte odbiery, môžem sa ešte vrátiť. To je jedna informácia. A tá druhá informácia, že som dostal ešte jednu brigádu od Synaxa tiež po nové peniaze, ako od Rabbita. A preto tam je ten bambus, pretože on chce postaviť nejakú proste veľkú vec. Takže som sa rozhodol, že bych urobil toto dve brigády. Ich vám ešte predtým, než toto video skončí, tak vám ukážem, co som urobil za ten jeden týden, som vám mohol Rabbit na tú brigádu, takže ideme tam. Takže toto som zatiaľ postavil Rabbita, je to furt vo výstavbe, tady bude tá hlavná časť, to si nevšimol, to ešte stavím. Mělo by to byť takto veľké, takže myslím si, že to vypadá zatím dobre, je to z takých 50% postavené. A pre toto video by to bolo všetko, sa s vami učím a čau.